Chodník Orlých Hniezd je považovaný za jeden z najkrajších turistických chodníkov v Poľsku, označený ako číslo 1 na oficiálnom zozname najobľúbenejších chodníkov v krajine. Je značený turistickými značkami červenej farby. Chodník tradične smeruje v smere od Krakova do Częstochovej a má dĺžku 164 km. Chodník prvýkrát vyznačil Kazimierz Sosnowski. Trasu lemuje 25 gotických hradov a strážnych veží. Mnohé prežili len v podobe malebných ruín postavených na vysokých vápencových skalách, vysokých až 30 metrov, nazývaných Orlie hniezda. Hrady pochádzajú väčšinou zo 14. storočia a boli budované poľským kráľom Kazimírom III. Veľkým na hranici Slieska a Poľska. Sliesko vtedy bolo súčasťou Českého kráľovstva a strach z českých útokov bol motiváciou k výstavbe Orlých hniezd. Na trase sa vyskytujú početné krasové útvary ako veže, vežičky, skalné mestá, ale aj jaskyne a diery. Prevažná časť tejto trasy vedie územím Park krajobrazový Orlých Hniezd. Chodník končí na Starom rynku v Częstochovej.